Takže čau, ja ťa tu vítam pri dnešnom tutoriáli na Cinemu 4DR13. Ja už som jeden vyrenderovaný obrazok, tak môžem ho aj ukázať, lenže trošku sa mi zle uložilo, to nevadí. Takže toto je on, tak toto sa dnes naučíme, že 3D text a s takými ozdobnými guličkami svietiacimi, takže tu mám skratne, no. Aha, takže tak to bude vyzerať v Cinema. Takže otvoríme si nový. Tak sa vám otvorí Cinema a my teraz klikneme na podlahu. Otvorí sa nám podlaha. Dáme si sem, že 0. Dáme MO graph. MO text. Vytvorí sa nám text, ako môžete vidieť. Hĺbku si dáme na 40. Zase si napíšeme, čo chcete. Ja si napíšem 12, alebo môžeme dať design snowy. Tak. Máme to, ale je to trošku blbý font, takže my si ho zmeníme. A ja tam dám, či ja viem, Advar Bold. Takže vlastne keď si napíšete tento font do Google, Advar Bold, tak vám to nájde tento font a vy si ho môžete stiahnuť. Tak, máme ho tu, teraz to dáme CTRL, klikneme na tento MO text a podržíme CTRL C, aby sa nám skopíroval, CTRL V ako vložiť. Vlastne vidíte, máme tu druhú kopiu. Teraz sa prepnem do iného pohľadu s tlačením kolečka na myši. A som v tomto menu, keď tlačím ešte raz tlačítko myši, ale musím si vybrať, ktoré chcem. Takže ja chcem tento a stlačím kolečko myši znovu. A teraz to posunieme presne čo najbližšie, možno aj trošku dovnútra. Tak vidíte, teraz je to presne, ja si to posuniem asi takto. Ale aj keď to je moc, tak presne na to dám. Teraz znovu kliknem na toto a dám CTRL C, CTRL V a mám tam ďalšiu kópiu toho textu. Vidíte, môžem posúvať. Takže posunieme si ju. A to je moc. Tak, kolečkom približujem, oddialujem. To je každému snad jasné. Ja si dám presne, prepnem sa do normálneho pohľadu. Teraz to vidíte, už asi vidíte, že tu je vidieť tento. Ale to nevadí, to vyriešime tým, že to trošku dovnútra posunieme už v tomto pohľade. Tak, teraz vidíte, že to je vlastne ako keby jeden hrubý celok. Ops, nechcel. Jedničkou takto posúvam. Som zabudol povedať na numpade. Keď stlačím jednotku a hýbem myškou, tak vidíte, že to ide doľava, doprava, hore, dole. Numpad 2, vidíte, približujem. A numpad 3 je otáčanie okolo osy, ktorú máte zadanú. Či už ja mám teraz ten text alebo stred podlahy. Tak, teraz prejdeme na nastavenie renderu. Takže klikneme na toto tlačítko. Dáme si dáme si efekty a dáme efekt záření glow a globálne iluminace. Potom môžeme znovu zatvoriť, máme nastavený render. Klikneme, alebo dáme, že vytvoriť nový materiál, dáme si tú farbu, akú chceme. Ja chcem, akú chcem, takú zelenú, žlto-zelenú, tak asi tak nejak. Teraz si to vložím na MO text tento a MO text 2, takže držím ten materiál a idem s tým na MO text 2 a na tento. Ako môžete vidieť, MO text 1 je prázdny.
Ups, to som nechcel. A Ctrl Z vraciame späť kroky. Vidíte, že je prázdny, ale to sa za chvíľku zmení. Teraz si môžeme pozrieť, ako to vyzerá, keď dáme tlačítko rendering. Čože toto tu hore. Takže vidíte, že sa nám to rendruje, ale asi nič neuvidíme, no lebo tam nemáme svetlo. Takže ale to svetlo si tam pridáme potom. Teraz si s tým nebudeme hľamať hlavu. Takže ďalší nový materiál si vytvoríme. Dáme si farbu, ako chcete, tak ja si dám nejakú peknú žiarivú farbu. Modrú, silno modrú. A tuto dáme svítivosť, zaškrtneme fajku. Zase dáme modrú, ale pozor, tu zmeníme jas na 300%. Môžeme dať odlesk taký, aký je, alebo môžeme dať kov, alebo barevný, ale ja dám plast. A môžeme zatvoriť. A teraz túto modrú farbu, ktorú som si vytvoril, prenesiem na MOText 1. Vidíte, teraz je to takéto. A keď teraz dám ešte raz na render, teraz nemusíme mať svetlo, lebo ako vidíte, tú farbu, čo sme si vytvorili, sama vytvára svetlo. Ale vidíte, že to je také tmavé, takže musíme tam pridať svetlo, ale vidíte, ako je to vlastne ako neón. Tak, teraz tam pridáme to svetlo, môžeme si dať plošné svetlo, slnko. Keď si dáme slnko, necháme ho tak, než nehybeme, len dáme render. Vlastne teraz uvidíte slnko, ako vyzerá. Takže počkáme chvíľku render. A ja si myslím, že takto to je dosť dobré. Možno to aj takto nechám. Vlastne aj tiene vidíte. Tak, ale ešte teraz tam pridáme, teraz neviem, v ktorom to je, ja sa nepamätám. Áno, obloha. Oblohu tiež tam takto necháme. Znovu dáme render. Vlastne slnko je na oblohe, tak prečo by sme tam nedali tú oblohu? Tak, vlastne vidíte, ale tu vlastne vidíte, jak to pekne vyzerá. A tento tu prediel nám robí tá obloha. Takže na podlahu a na oblohu dáme tú istú farbu. Takže si vytvoríme zase nový materiál. Farbu akú chcete. Ja si tam dám asi čiernu. Alebo bielu. Tak toto teraz neviem, akú farbu si tam dám, ale asi si tam dám bielu. Alebo takú skôr viacej tyrkysovú. No, vážne neviem. Tak asi si tam dám nejakú takúto farbu. Tak dáme na podlahu. Aj na oblohu. A teraz by to malo byť obidvoje takej istej farby. Vlastne by tam nemal byť, ale tam ide prediel, sakra. No, takže problém. Skúsme to takto. Ale to ja teraz sa s tým nebudem, lebo to zbytočne zabera čas tento rendering a teda. Takže s tým sa musíte vypohradiť, už to nechám na vás, ako si to spravíte. A potom ešte si nastavíte túto rendering, zase dáme nastavenie renderingu. A dáme si uložiť, klikneme na kolónku uložiť, dáte cestu kam chcete. Ja si dám pracovná plocha, dám si tu to ako YouTube, dám uložiť, vlastne idete. Teraz dáme JPG, JPEG, a je tu aj JPG? Není, ale takže JPEG, ale to vám hodí, ako mám ja túto Cinemu. A musíte si ju rozkliknúť a tu si vyberete tento Photoshop vlastne, Windows, neviem, jak sa teraz volá. Proste to si vyberete a máte to. Alebo si môžete dať na, neviem na čo, alebo na PNG, alebo Photoshop, čože ja budem robiť v ďalšom dieli asi, no ale nechcem prezrádzať. Takže ja si to uložím, dajme tomu do PSD ako Photoshop vrstvy, čo už vy, to je na vás, čo si to uložíte. Dáme ešte výstup, tu si nastavíme body, obrazové body, to sú, ja si dám 1600 na 900, tak a dáme
a môžeme zatvoriť a klikneme na tlačítko rendering v okne. Takže vidíte, že už sa nám to rendruje. Ten obrázok 1600x900 sa mi rendroval 14 sekúnd. Môžeme si to porovnať, ako dlho sa mi bude robiť tento. Vidíte, 16 sekúnd. Ale ja som ešte zabudol na jednu vec. Tie ozdobné guličky, takže to urobím v rýchlosti. Klikneme si na kváder, alebo čo to je, kocku a držíme ľavým tlačítkom a vybereme si gulu. Dáme tu polomier 50 cm, dáme to vyššie, segmentov dáme 20, klikneme na toto tlačítko, to znamená, že sa nám to premiestne do takého ako keby stavebného módu, alebo neviem ako to nazvať. Klikneme teraz na túto ikonku, alebo čo to je. Vidíte, teraz to môžeme všelijak upravovať, ale to my nechceme. Takže dáme na výber a výber prstenie cez hran. Takže teraz klikli sme a držíme Shift a označíme, kde to chceme, takže Shift. Držím Shift stále, trojku, držím teraz numpad trojku, teraz to približujem. Poď. Tak, dáme ešte sem, držím Shift stále. Teraz tam dáme farbu, akú chceme, ale aby som nezdržoval, tak tam dám túto modrú. A teraz na toto ostatné. Takto ešte sem. Musím vytvoriť novú farbu. Dám čiernu. Vlastne vidíte, máme čiernu farbu. Takto vyzerá nejaká ozdobná gulička, môžeme si ešte vyrendrovať. Rýchly render. Strašne pomaly to rendruje, lebo tam je to aj globálna iluminácia a teď je všetko. Vidíte, je tu aj odraz, aj to pekne svieti, len teraz není vidieť. Keby ste to spravili možno bez toho slnka, tak to aj uvidíte, jak to svieti, ale to my teraz nemáme čas, ja vám to ešte ukážem, ale nemáme na to čas už, lebo natáčam cez 12 minút. Takže vidíte, že tu má tu nejaký ten odraz. Aj keď by to možno takto bolo, ja teraz tú gulu zruším, lebo sa mi nepáči. A teraz ma tak napadlo, že bez toho slnka by to bolo aj pekné s tou oblohou. Takže počkáme, dokým sa to vyrendruje. Áno, je to pekné, takže to znamená, čo to znamená? Že si sem dám, ešte raz si vyrendrujem. A keby ste sa možno pohrali, vidíte, že toto je moc tmavé, tá podlaha. To znamená, že keby ste tu dali svetlejšiu tú farbu. No, teraz sa mi s tým nechce hrať, ale toto by bolo pre dnešný diel všetko a ja sa s vami lúčim a čau.